Zdravím vás, dneska som sa ani neozval, dneska je pondelok. Po predĺženom víkende to išlo trošku ťažšie s tou robotou, až dneska celý deň pršalo, celý deň bola tma, takže som mala takú nejakú náladu, tak by som to nazvala. Ale prišla mi SMS-ka, že si môžem ísť vyzdvihnúť jednu vec, o ktorej vám poviem inokedy, možno nespravím celé video, alebo aspoň väčšiu časť videa. A musela som ísť do Avionu, čo je odo mňa dosť ďaleko teda, táto lokácia. Ale som si povedala, že keď už sa trepem teda do Avionu, tak nevedla IKEA. A čo musím kúpiť v IKEA? No predsa rámy na obrazy. Takže som išla do Avionu, vybrala som si tú vec, ktorú som mala, pretože zase som na to mala iba 2 dni. Nechápem prečo, keď si človek niečo rezervuje v predajni, má na to, že 48 hodín, aby si to vybral, ako tak aspoň 3 dni. Aspoň 3 dni, nie proste 2, nechápem, ale dobre. Lebo som dneska nechcela, aby som dáš nikam sa trepať. A teda išla som do IKEA a mám obrazy. Toto sú tie A4-kové, týchto som zobrala 5, úplne basic. Potom som zobrala ešte tieto 2 A5-kové. A potom som tam videla tieto háčiky. Toto sú nalepovacie háčiky, mali by udržať že vraj 2 kg. Tieto rámy na obrazy veľké majú že 0,3 kg, takže som úplne v pohodičke v norme. Ale teda, že sa to môže lepiť aj na stenu, ja si to vôbec nemám žiadnu skúsenosť. Neviem, čo mám použiť, pretože chcem lepiť, teda si chcem dávať na stenu obrazy aj tuto v mojej izbe. A takisto chcem dať obrazy aj do práce. Ale teda v práci by som najradšej dala tento háčik, taký to určite poznáte, že to je priviete. A tento teda necháva v stene tieto 3 bodky, čo by mi teoreticky nevadilo, lebo stena v práci ma až tak veľmi netrapí, tá není moja. Ale trápi ma táto doma, tu. Tak rozmýšľam, že asi tieto použijem v práci na zatlčenie obrazov. A toto by som asi vyskúšala doma a dúfam, že mi to nepoškodí veľmi omietku. Neviem, čo je horšie, stiahnutá omietka alebo tieto 3 ďobky, keď máte v stene. No neviem, každopádne musím sa rozhodnúť. Z každého mám iba vzorku, mám iba tento jeden háčik a toto som si dneska iba na skúšku kúpila. No a dneska, jak som sa pozerala na tú moju stenu v práci, tak som zistila, že neviem, či tam bude úplne stačiť tých 5 či koľko, 6 obrazov, čo som vybrala. Tam to vyzerá na dosť väčšiu stenu, ak som to jaksi nemala v oku, ale veľa vecí nemám v oku. A rozmýšľam, že čím to doplním. Mám v práci ešte tie grafiky, tú Salvatorovú lekáreň a ešte tam mám tiež od tej pani Barbary jeden obraz, ale ten sa mi úplne do tej série tých červených, čo som vám neviem kedy ukazovala, že by som si ich chcela dať tak na stenu, úplne nehodí. A neviem sa rozhodnúť, nechcem to mať zase také jak v cirkuse prekombinované, ale sa na druhú stranu, ako keď máte obrovskú stenu a máte tam 5 malých obrázkov, tak to tiež nevyzerá dobre. Takže iba s týmto som sa vám chcela pochváliť, že som si zvládla kúpiť konečne rámy na obrazy, pretože si pamätám, že predtým, čo som sa hňala rámy na obrazy, to bola celkom výzva aj rozmerovo a celkovo aj s mojou rámovou prokrastináciou, že som jednoducho nemala čas, respektíve sil ísť kúpiť nejaké obrazy. Mám problém a hneď 2. Rozbalila som tento malý rám. Zoberám obraz, ktorý som si myslela, že je A5-kový, čo podľa mňa je A5-kový. A som si myslela, že tento rozmer je A5-kový. No. Ale asi to už kašlem. Asi to normálne, že zostrihnem. Lebo to je, že tak 1 cm. Myslíte, že tá pani sa nahnevá? Ako keď si to takto dám, tak si myslím, že to môže byť nie. Ako trošku z toho ustrihnem. Už vážne nebudem kupovať iný obraz. A druhá chyba je, že tu teda je taká fólia. Ako keby takéto sklo. Ale na ňom je prosím pekne vytlačené takéto niečo, čo sa dá ľahko zošúchať, teraz neviem, či z tejto strany, ale keď to zošúchate, čo nechápem proste prečo, tak vám tu zostane takáto šmuha. Dala som odtiaľ preč dole takúto fóliu, ktorá tam bola, ale ako pardon, predstavte si, že tam máte fotku a máte proste cez vašu tvár takýto škrabanec divný. Ale tam nechcem mať akože ani tento znak cez ten obraz a zároveň nechcem mať akože toto, takéto doškrabané. To čo má znamenať? Idem to ešte vyskúšať umyť.
Ale to ako, pardon, to čo je za kvalitu? Prečo mne sa takéto niečo musí diať? Ja neviem, robím niečo ja zle, ale pokiaľ viem, tak obrazy majú mať výplň. To nemá byť, že výkres holí, čak na neho niečo kvapne a čak tam treba toto plexisklo. Ja tomu nerozumiem, ešte toto tu zostalo stále dole. Ešte toto myslím, že také, že keď to dáte, tak zapadne to do ramu. Ale toto, viete, to bolo proste tu, to je mimo rámu, to zostane proste na fotke. Kto tam chce mať tento LOD, či čo to tam je 04 napísané? Prečo to vytlačajú takto, proste v strede toho plexiskla? Čo to má znamenať? Si kúpa nejaké chybné kusy, alebo čo? Ja som úplne rozčúlená. Trošku som ten obraz pristrihla, ako vidíte. Ja ako umelec by som v živote už mne nedala žiadny obraz, kebyže toto urobí s môjim obrazom, že si ho reálne obstrihá. Tá pani to nikdy nezistí, ja aj to hovoriť nebudem, dúfam, že ani vy jej. A keď tak, tak sa to maximálne dozvie až z tohto videa, ale predpokladám, že si ho nikdy nepozrie, že sa to nikdy nedozvie. Je to naše malé umelecké tajomstvo. Šošanka až teraz číta návody, ale veď, že ho má celý čas pred sebou. A tu je napísané, teda okrem toho, že môžete vyklopiť ten obraz, že máte stiahnuť jednu fóliu a asi aj druhú. A to vyzerá, že som stiahla asi iba fóliu z jednej strany a z druhej nie. Preto tam je ten hnusný obrazok. Asi kvôli tomu to tam nechali, že hej, vy blbečkovia, niečo sa vám na tom asi nebude pozdávať, keď budete mať v strede obrazu tento kód, neviem čoho to je. Takže idem asi pozrieť ešte raz tento obraz a vyskúšam to teda stiahnuť, ale nešlo mi to. Skúšala som to, ale nešlo mi to z druhej strany stiahnuť, takže uvidíme, asi som niekde spravila chybu. Hlboko sa ospravedlňujem IKEA, dá sa to samozrejme, že stiahnuť tá fólia z obi dvoch strán, takže to plexisklo je krásne, prehľadné, idem to teda spraviť aj na tomto druhom. A pardon IKEA, proste my blbečkovia na vody nečítame, veď prečo. Tak celkom dobrá som to zvládla, nie? Máme už takto tri pekne obrazy, zarámované, veľké, dva tieto malé. No a tento štvorcový, tak na ten potrebujem kúpiť zvlášť ešte rám. Takže uvidím, možno ešte pozriem, takže cez internet, či vôbec IKEA má, nech už sa tam nepreháňam. Lebo viem, že má také obrovitanské štvorcové, ten mám aj doma, ale nechcem, aby medzi tým bol ako keby biely priestor. Bola by som rada, keby, že to proste vyjde tak, jak všetky tieto naozaj, že presne na tú veľkosť. Ale som rada, že som aspoň toto zvládla a že už sa trošku pohyňame dopredu, však ako kedy som u nej bola pred 3 mesiacmi, ešte som nebola schopná si kúpiť a zavesiť tie obrazy. Ešte som zabudla povedať, že ako som bola v IKEA, tak samozrejme som sa zastavila aj na večeru. Chcela som si dať môj obľúbený hermelín s brosnicovou omačkou a zemiakovým pyre. A predstavte si, jeden človek predo mnou bol, ten si dával nejaké tie mesové guličky a kuchárovi sa šmykol tanier a ten sa rozbil nad tým jedlom, čo oni majú v tej vitrine. A samozrejme sa to rozbilo nad omáčkou na guličky a nad zemiakovým pyre. Omáčku vedeli doložiť hneď, to bolo, že, lebo nevedeli, kam tie črepiny odleteli, preto to museli celé vymeniť, také tie veľké nakladače, inak takže to na jedla a vyhodíte to iba kvôli tomu, že či tam náhodou niekde není črepina, ako je to nebezpečné, ale tak to je proste také plýtvanie jedlom, bo by som bola naštvaná ako kuchár. No a tú omačku vymenili, to bolo, že za 2 sekundy tam bol ďalší veľký galón omačky a samozrejme zemiakové pyré nevedeli tak rýchlo vymeniť a ja si ho vždy dávam k tomu hermelínu. Tak sa pýtam, že či ako nevie, kedy bude to zemiakové pyré a tá pani kuchárka druhá, že no, tak to bude na dlhšie. Tak dobre, tak som si dala hranolky, bolo to ok, ale nebolo to proste to moje obľúbené a dala som si aspoň teda ten mandlový koláč, tušiže, a ten bol teda výborný. Takže to len tak k môjmu šťastiu. Je teraz 5:30, ja už som prišla domov, najedla som sa a znova vyrážam do ulic a dneska si idem po jednu väčšiu rezerváciu, o ktorej vám zase ešte nič nebudem hovoriť, pretože o tom asi teda bude nejaké samostatné video, alebo aspoň veľká časť nejakého videa. Ja už sa vraciam späť, tuto si nesiem svoju tajomnú vec,
o ktorej sa dozviete neskôr. No a idem si hodiť kúpel a už dneska nebudem robiť nič. Nejakú mám divnú náladu už druhý deň, ale bolo mňa to z toho počasie upršaného. Tak dúfam, že už zajtra bude lepšie. Dobré ráno. Dneska je môj deň školení. Mám dve školenia dneska. Obidve sú našťastie online. No teda aj povinnosť sme zapnuté kamery. No a za 4 minúty mi začína a ešte tlačím svoje raňajky rýchlo, aby som to stihla, aby som nebola celá o trošku, keď sa im tam ukážem. To sú práve pravidlá pre obmedzenie. Máte spracovaný postup, ako budete pracovať v prípade obmedzenia a čo všetko musíte urobiť. Budú 4 hodiny, ja práve odchádzam z roboty. Dneska som zvládla od rána dve školenia, neviem, som nejaká taká prispatá z nich trošku. Ale teším sa, pretože mi prišla SMS-ka, že si môžem ísť vyzvihnúť jednu vec, o ktorej vám poviem neskôršie. Je to taký dodatok k hlavnej veci, o ktorej vám v nejakom inom vlogu poviem. Ale keďže idem po tú vec do Avionu a vedľa Avionu je zase IKEA, tak idem asi po druhú várku rámov na obrazy. Jednu som tam už kupovala asi pred 2 dňami, či kedy som tam bola. No a teraz chcem zase kúpiť nejaké rámy a to idem kúpiť domov, pretože tam si chcem vešať obrazy. No a dneska mi veľmi promptne prišiel jeden rám na obraz, ktorý som nevedela kúpiť v IKEA. Potrebovala som rozmer 30x30 cm. A ten teda tam nemali, tak som pozerala na internete a ja mám reálne pocit, že som si ho včera objednala a dneska už mi došiel kurier s tým rámom. Takže som si zarámovala ešte posledný obraz od tej pani Barbary, čo mám z Hamburgu. A mám to aj všetko tu, takže už si musím dokúpiť iba háčiky na steny. No a môžem to tam teda dať. No ako som hovorila, tak budem sa trošku považovať, že ako to tam dať, lebo mám pocit, že tých obrazov ešte dokonca aj málo. Takže niečo budem musieť vymyslieť. No a teda dneska si idem dokúpiť domov, klasicky večierne rámy na obrazy. A vlastne doma mám tiež nejaké také grafiky, aj tu, čo som vlastne dostala teraz na narodeniny z toho KC Dunaj. Tak tu chcem dať na stenu a teda ešte nejaké od tej Barbary. Tie sú zase ladené do modrá, ja to vám potom ukážem. No a doma mám ešte ďalšie iné plagáty a to sa chcem pozrieť, mám pocit, že to sú rozmery až 4, takže dneska idem kupovať až 4 a 1 a 3 rám určite. No a budem to musieť spraviť nejakú takú koláž, aby sa mi tam nejako tak chodilo na tú stenu. Takže to je môj dnešný plán, no a teda, keďže už budem v IKEA, tak idem druhýkrát za tento týždeň sa tam navečerať. A veľmi dúfam, že už tam nebude žiadna nehoda, že sa nikomu nič nerozbije a že ja dostanem svoj milovaný herbelín s brosnicovou omáčkou a zemiakovou kašou a k tomu ako dezert mandlový koláč. Dnes je piatok, je už 9 hodín večer, ja sa vraciam z 3-hodinovej skúšky orchestra, pretože vyzerám jak taký zoschnutý párok, ale bolo to super po tej vianočnej pauze, čo sme mali. Dobré ráno, dnes je sobota, ja som sa zase nevyspala, musela som dneska stávať o 8, pretože máme dneska také sústredenie by sa dalo nazvať, alebo skúška s orchestrom, pretože o týždeň ideme hrať na ples a teraz ako boli vianočné prázdniny, ešte predtým zo pár skúšok odpadlo, tak sme sa dlhšie nevideli, takže to treba všetko tak nejak docvičiť, aj nové skladby a oprašiť staré skladby. Takže dneska máme také sústredenie, v podstate my máme každý rok, pretože je to spojené aj s tým, že tam jeme tradične kapustnicu, takže také kapustnicové stretnutie a zároveň od rána aj cvičíme. Po skúške nebudem asi robiť dneska nič, musím oprať tradične, pretože sa mi to tu kopí, celý týždeň som neprala, pretože som na to nemala veľmi čas. No a ešte by som si chcela zahrať aj na klavíri a ešte by som si mala precvičiť aj flautu, pretože oprašujeme tiež s gitaristom staršie skladby a potrebujem si tam nejaké ťažšie pasáže prebehnúť. Takže uvidím, čo dneska z toho stihnem a ešte hlavne, ako sa mi bude chcieť, keďže budem dneska od rána počuť iba samú hudbu. Čiže dneska bude chcieť robiť niečo s tou hudbou po tej našej dlhej orchestrálnej skúške. A keďže nepísaným pravidlom niečo donesť na kapusnicu, tak berem tieto oriešky a ešte takúto sadu fík, čokolády, neviem čo, malín a neviem čoho, ďatli asi. A berem aj tieto načaté marshmallows, ja už som si dneska dala, pretože som na to mala chuť a zvyšok dojeme spolu na orchestri. Neviem, či vám zo skúšky niečo natočím, asi pravdepodobne nie, ale keď tak, tak možno uvidíte nejaké kratulinké zábery. Uvidím, čo sa mi podarí. Thank you.
pozrie sa, hneď mu srdce zaplesá, lebo je to veľmi divná vec, že som posiel ešte mládenec. Ani vám to nepoviem, koľko ma už chcelo žiel, ale ja som každej košom dal, aj do duška zaspieval. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, beru nie, žiadna z nich ma nedostane, ja radšej zahrabať sa dám pod čiernu zem. Budú 4 hodiny, ja som teraz dorazila zo skúšky z orchestra. No už teda dneska flautu cvičiť nejde, už mi na dneska stačilo. A samozrejme, že sa mi nepodarilo veľmi natočiť, pretože sme len hrali, potom sme jedli kapustnicu, mali sme jednu ešte aj pizzu a potom sme zase hrali. No a idem vám teraz ukázať, čo som si kúpila. Akože neviem, prečo z toho robím takú veľkú vec, aj v minulom vlogu, alebo v tomto vlogu, ešte neviem, kde tam tie zábery, som hovorila, že si idem po nejaké veci, ktoré mám rezervované, a chcela som vám povedať čo. A odmýšľala som, či o tom spravím samostatné video, ale asi to iba šupnem do nejakého vlogu, pretože o tom asi ani neviem spraviť samostatné video, pretože na to nemám vedomosti. Ale čo je pre mňa novinka v mojom živote, tak je, kúpila som si Nintendo Switch. Ja nehráč. Akože Nintendo Switch som mala v rukách, že 3-krát v živote, toto je 4-krát. Čo ho mám. No a dôvod bol taký, že asi pred rokom alebo dvomi sme s kamarátmi hrali Nintendo Switch. Bavilo ma to, hej, však ako je to zábava. A hrali sme to tak, že v noci sme si dávali nejakú Mario Kart, také tie spoločné minigames a takéto. A vlastne to Nintendo bolo kamarátové. No a po tejto noci, to bolo myslím, že na Silvestra, sme mali túto zábavku. Asi pamätám teda minulý január alebo predminulý január. Už som bola do toho taká akože chytená, že som tak rozmýšľala, že mňa to fakt akože bavilo, bola to zábava, že čisto nekúpim aj domov. A viem, že som to potom v januári, neviem, pred 2 rokmi, alebo kedy zavrhla a povedala som si, že no ja neviem si to ako kupovať, že ja nie som úplne ten videohráč. No a teraz sme na Silvestra zase hrali a zase na začiatku januára opäť som to spomínala, že aké to bolo proste zábava a dobre to bolo, že by som si možno niekedy tak pri tom aj ja oddychla doma a začala som si o tom vyhľadávať teda nejaké informácie, čo to je, jak to je, porovnanie s PlayStation, porovnanie s Nintendo Lite a teda potom Nintendo Switch. Tak nejak som bola už aj rozhodnutá, že už si to kúpim a potom, že nebude to proste mieť, tak vôbec nie som doma, nehrala by som to na televízore, pretože ja som proste niekde niečo má, že na to nebude mať čas a že to budú vyhodené peniaze. No ale neodišlo mi to z hlavy. Neprestala som na to myslieť, tak som si povedala, že si to kúpim. Rozmýšľala som teda nad PS-kom, ale to je teda nejaké nedostupné. Neviem, čo je na trhu, že proste PlayStation 5-ka je v kuse vypredaná, ako neviem, jak to vyrábajú, keď je potom taký veľký dopyt, tak neviem, čo je taký nedostatkový tovar. Ale pointa je taká, že PlayStation je v podstate iba na televízor a ja teda tým, že netrávim vôbec doma veľa času, tak som si povedala, že buď si kúpim Nintendo Lite alebo Nintendo Switch. Už som bola nakoniec dosť k tomu Lite, ale som si povedala, že sa mi asi mám pocit, že praktickejšie bude kúpiť si Nintendo Switch, kebyže náhodou sa mi raz alebo dvakrát za rok podarí zahrať si niečo na telke a že v podstate to budem využívať tak ako takú cestovateľskú hračku. A potom si začala pozerať kadejaké hry a takéto, no a nakoniec som sa teda rozhodla, že si ho kúpim. Kúpila som si teda túto šedú verziu. Odmýšľala som ešte nad tým OLED verziou, ale tá sa mi farebne nepáči, lebo tie Joy-Cony, čo som teraz múdra, hej, tie názvy, lebo tie ovládačiky sú biele a si hovorím, že to bude veľmi rýchlo špinavé. No a tá prvá verzia Nintendo, ktorá je taká červeno-tyrkysová, tak tá sa mi absolútne nepáči, ale že absolútne. A som si povedala, že nebudem si teda ako kupovať Nintendo a potom ešte k tomu nejaké inakšie farebné ovládače, čo to bolo úplne, že vyhodenie peňazí. Tak som išla na klasiku, mám teda takéto šedé. No a kúpila som si teda ešte k nemu aj nejaké hry, tie som naozaj vyberala len podľa obsahu, čo sa mi páčilo, pretože sa v tom absolútne nevyznám. No a teda najväčší úspech som zistila, že má celkom Zelda, takže to bola moja nejaká prvá voľba. No a tieto ostatné som si naozaj pozrela iba tak nejak krátke ukážky, že ma mohlo ako keby zaujať.
Kúpila som si ešte túto hru, potom takéto niečo, to je malo niečo také vesmírne, ak som pochopila správne. No a tento Dark. Či takto? Nie, takto. Neviem na to dať ešte nejakú recenzie. Zeldu som už hrala a neviem, prečo som nejak od toho očakávala viacej, ale možno preto sa mi to ešte tak veľmi nepáči, že mám ešte trošku problém s tým ovládaním pohybu, proste doprava, doľava, kamera a pohyb, takže mi to ide tak nejak kostrba to všetko. Takže tam bolo zo pár bojov a teda tie boli totálne podľa mňa ľahké, len ja s mojou koordináciou, respektíve nekoordináciou rúk, neviem, nejak sa mi to ťažko hrá, alebo neviem, nejaké to pri veľmi akčné na mňa, to som fakt, že iba na začiatku. Takže to som skúšala, kúsok som si odhrala, ako určite v tom budem pokračovať. Tieto dve som ešte ani neotvorila, ešte môžete vidieť, že je na nich fólia, tie som ešte absolútne neskúšala. A skúšala som teda túto hru. To môžeme ukázať, tam má pekný, pekný obal, taký plechový. A teda túto som začala hrať včera v noci. A musím povedať, že to ma veľmi, veľmi baví, tá je viac taká príbehová, ale som sa tiež smiala na to, že hneď prvá úloha a ja som ani nevedela vyriešiť. Som si musela ísť po nápovedu. Ale tak však ako učím sa, hej, som, nie som proste hráč. No a uvidím teda, ako to bude u mňa využívané, keďže fakt na to nemám čas a ani s tým tak nejako nebudem hravať asi v autobuse. Viem si ešte predstaviť, že teraz ma čaká nejaká cesta do Prahy, tak chcem predstaviť niekde v nejakom vlaku a tak nejako, že skúšam, je to proste za mňa nová hračka. Som ešte stále taká, že neviem, čo sa vôbec spravila dobrá, keďže naozaj na veľa vecí nemám čas, ja ešte kúpim Nintendo, čo je proste nenormálny žrač času, ale si hovorím, že proste je to taká investícia na niekoľko rokov, povedzme si, že Nintendo sa nevyrába každý rok nové, ak nie mám mobilné telefóny, takže si myslím, že by mi to mohlo dosť dlho vydržať, no a vždy je tu možnosť ako predať to na nejakom bazári, že? Ale si myslím, že si ho nechám a že sa do toho postupne dostanem. Akože baví ma to, len teda s tým časom je to trošku také zložitejšie, že tým, že mám veľa záľub a kadejakých aktivít, tak na to není až tak veľa času. A to je asi všetko, no. Unboxing z toho robiť nejako nebudem, myslím, že všetci asi cca viete, čo sa tam nachádza. Už mám teda odbalený, vybalený, lebo už som teda na ňom hrala, takže vyzerá takto. A ešte si teda na neho, už som si objednala také púzdro a čakala som, pôsobí na mňa tak, že sa strašne o to Nintendo bojím takým, že je také ťažšie, som čakala, že je trošilinku ľahšie. Ale tak mám vždycky pocit, že ho musím silno držať, aby mi náhodou nepadla tá konzola. Takže to je môj ďalší darček do nového roka od seba sama pre seba. A keď náhodou, tak ho vieme teoreticky využiť aspoň ovládače s mojimi kamarátmi, keď budeme hrať zase nejakého Mária. Tí sú teda minigames pre viacero hráčov. A ako som povedala, tak neviem, prečo som z toho robila takú vedu, že mám proste Nintendo, ale asi je to preto, že nikdy som nebola na takéto veci, žiadne nejaké videohry, ani inakší predchodcovia Nintendo, ani žiadne PlayStation alebo niečo takéto, takže pre mňa to celkom tak akože nová hračka a hlavne ja ako milovník umenia tam veľmi obdivujem grafiku. Dokonca som vydržala aj 5 hodín pozerať jednu full game hru na PlayStation a to iba fakt kvôli tej grafike. Ako aj tuto je veľmi dobrá grafika, myslím, že na PlayStation je že ešte lepšia, keď to pozeráte na telke, tak je to úplne, že wow. Ale PlayStation si teda určite neviem kúpovať, lebo teda ako hovorím, tak sa nezdržujem veľmi doma, takže som potrebovala niečo také cestovné a toto je myslím, že také, že aj. Že keď budem mať chuť, tak si to nejako zapnem na telke, ale väčšinou si myslím, že to budem využívať takto práve mobilne, že to pôjde so mnou. Takže čo vám chcem ukázať, jednu peknú vec. Teraz na Vianoce nakupovala kolegovi takú sadu čokolád v tvaroch pracovných kancelárskych pomôcok. No a jedna moja kamarátka bude mať vo februári narodeniny. A tiež neviem úplne už, čo jej mám tak nejak kúpiť a viem, že má čokoládu rada. Tak som jej objednala tiež
takúto sadu kancelárskych pomocok, ale vyzerajú trošku inač. A už sa ich budem musieť niekoho opýtať, pretože že som to už dávala viacerým ľuďom, že ako vôbec tá čokoláda chutí. Tuto je teda taký laptop, tuto je pero, nechcem sa toho dotýkať, tuto je USBčko, tuto je taký poznámkový blok, toto vyzerá ako kalkulačka, aj keď neviem, strašne veľa týchto tlačítok tam má. A toto je na papier spinkovač. Nenormálne dobré to vonia, strašne dobré to vonia po čokoláde, ale keď to dám už tejto kamarátke, tak sa budem musieť opýtať, že jak to chutí. Fakt som teda, že čo je vlastne vo vnútri, plamia tam, že horká čokoláda, nemalo by to byť, že ničím plnené, ale či náhodou není, tak nech cíti toto farbivo, také čo tu je. Takže ešte takáto sada je. No tých čokoládových sad je naozaj veľmi veľa, takže odporúčam, keď si tak si to vygooglíte a keď nemáte komu čo dať, tak toto je podľa mňa veľmi dobrý darček a dúfam teda, že tá čokoláda je dobrá, takže neviem, či vám to dobrá odporúčam, ale podľa vône si myslím, že je fakt to dobrá voľa naozaj tou horkou čokoládou. A inak konečne mám čas prať a ja nemám doma práci prášok. Chápete túto ironiu? Celý týždeň čakám na to, kedy môžem kľudne cez víkend oprať a ja zabudnem, že nemám prací prášok. Teraz som naškrabala poslednú dávku pracieho prášku na jednu teda dávku pračky a mohla som kľudne pustiť aj 3 pračky, kebyže mám prací prášok. Toľko k môjmu organizovanému životnému štýlu. Takýto setup sme tu ešte nemali. Idem si pracivčiť flautu výnimočne, pretože ja fakt to necvičím. Aj to také je počuť. Pretože s gitaristom oprašujem ešte nejaké staršie veci, ku ktorým by sme sa chceli vrátiť. No mám tam nejaké také rýchlejšie vyhrávky a chcem si to iba tak nejak zopakovať, pretože mi to leze na nervy, že vždycky potom, keď prídem na skúšku, tak je to také, že blá, také odflaknuté. Ja sa na to teraz chcem ísť trošku pozrieť a oprašiť si to, pretože sme to kedysi v pohodičke hrali, dokonca aj z pamäti. Takže by to už nemalo byť nič náročné, len to chcem proste prejsť. A prišlo mi zaujímavé, že vám ukážem, jak hram na flaute. Ukazovala som vám, jak hram na klavíre, aj pri tomto deň absolútne môj hlavný nástroj. Takže dneska máme túto flautu. Ja myslím, že zopárkrát ste ma videli v orchestri, ale tam sa tak nejak ťažko točí, keďže okolo vás ďalších 20 ľudí. Takže aspoň trošku tejto flautovej vsúky vám sem chcem dať výnimočne. Trojdielná parížská skladba. Takže asi takto nejako, už to natáčam dlho, takže už dlhšie nebudem. Idem si to ešte docvičiť, pretože ako počujete, tak to ešte trošičku nezvládam. Thank you.
Ja sa idem upratať tento hudobný bordel a ideme sa naobedovať, pretože je už 4:15 a ja som fakt hladná. Inak akože 2 dni predtým, ako som mala ísť na orchestrálnu kapusnicu, sme urobili aj my kapusnicu doma, takže už žujem 4. deň. A asi ju dáme už aj zmraziť, pretože je to nekonečné. Ako veľmi mi to chutí, ale už začínam cítiť takú nie potrebu mať každý krát, každý jeden deň kapusnicu.